Zubaté figurky s veľkými očami a plyšovým telom. Volajú sa Labubu a momentálne spôsobujú zberateľské šialenstvo aj na Slovensku. Za distribúciou stojí čínska značka PopMart, ktorá Labubu figurky propaguje ako zberateľské kúsky. Vyzýva zákazníkov, aby si za každú cenu zadovážili celú kolekciu. Figurky sa predávajú v tzv. Blind boxoch, teda krabičkách, kde netušíte, ktorú postavičku si domov odnesiete. Práve táto náhoda a zberateľská vášeň robia z Labubu celosvetový fenomén. Každá figurka má iný outfit, výraz a niektoré dokonca pohyblivé časti. Fanúšikovia po celom svete vytvárajú zbierky, zháňajú vzácne kúsky a predávajú ich online za niekoľkonásobok pôvodnej ceny. Bábiky sa objavujú na doplnkoch celebrit ako Rihanna či Dua Lipa a stali sa hitom medzi módnymi fanúšikmi po celom svete. Na platformách ako Vinted sa ceny pohybujú od 15 eur za rozbalené figurky až po približne 50 eur za nerozbalené kusy. Niektoré vzácnejšie alebo limitované edície môžu dosiahnuť ešte vyššie ceny. Čo si o tomto trende myslíte vy?